pred rokmi. Nestihneme to na Vianoce. Bol jej vianočným záchrancom. Vďaka, Mič. Toto budú tie najlepšie Vianoce zaručenie. A keď sa teraz objaví v jej mestečku... Mňa už teraz ten vianočný cirkus veľmi neberie. To je ale škoda. Keby som tak mohla pre neho niečo urobiť. Pripraví mu najkrajšie Vianoce. Posledné roky som si Vianoce veľmi neužil. Ale toto mi pomáha. Sledujte romantický príbeh 12 darčekov v nedeľu o 20:00 na Doma.